Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Cool Combat! V tomto videu nás čaká level menom Lesný beh. Lovec hlav si robí záľusk na hlavu tvojho hrdinu. Argumenty, základná syntax, cyklus while. Of course. Ciele, vyhni sa lovcovi hlav. Použiť cyklus while true a metódu move xy, aby si zostal mimo dohľadu lovca hlav. Takže budeme behať stále dokola. V oblasti sa vyskytol lovec hlav, pohybuj sa stále dokola, tak ťa neuvidí. Vidíme, že vďaka tomu, že máme veľké zdravie, sa nám to podarí vyriešiť aj takto. Ale vy, keď to budete hrať, budete mať pravdepodobne málo zdravia, tak preto budeme utekať. Začíname tu na súradniciach 56-44, to znamená, že sa pohybujeme proti smeru hodinových ružičiek. Teraz sa presunieme sem, 24-44. Nesmieme zabudnúť na to odsadenie, pretože cyklus while true opakuje iba to, pred čím sa nachádzajú 4 medzery. Potom sa presunieme sem, 24-24. Potom sa musíme dostať sem, 56-44, a to už máme tu. Takže 56-44 nemusíme písať, pretože ako náhle sa program dostane na tento riadok, tak sa vráti znova na začiatok. A tak to bude prebiehať stále dokola. Odoslať. Vidíme, že lovec hlav nemá šancu nás uvidieť. Aj keď niekoho cíti, ale vždy sme mimo jeho pohľadu. Mimo línie jeho pohľadu. Končím lekciu, kde sme si zopakovali metódu na pohyb move xy.